Dobrze, idę, sam mi zdaje, że taki chlad idzie. Zase są tam na tom mieście. Prvý previs ako keby. Prvý previs. A už som dosť veľké hlubke. Naraz. Druhý previs. Ou, tá tam ich tých previsov je veľa. By si vyšiel odtiaľ ešte. Nechce sa nikto pozrieť, ako to vyzerá. Si... Nemám čas. Rozmýšľam, mám ísť dole, nemám ísť dole. To už keď si ideš, to už keď si už tam. Mám ísť... Tam musím, ou, naraz. To je hlubka. Ďalší previs. Vidíš ho v pohode? No, vidno svetlo, no. Tak sa skúsiť. Je ti dávať dole? Ešte? Hej. Tá počkaj, tá potom ťahám hore, ne? Nejdem hlubšie. To je dobré. To ja stojím tam. Ešte musíme otočiť. Ty to zapaskuješ? Čo? Zapaskuješ? To zase jak vtedy bolo, vieš, tie kable. Ale sa asi zamotáme, keď tak budem ja. Či ne? Žrasil. Jaká hlubka? Nevidíš ju?